bezprostredné dojmy po tom, či ste sa stali osobnosťou Bratislavy 2013? Ja som veľmi rád, že sa vôbec takáto anketa že vznikla a že si pripomíname ľudí, ktorí tu vyrastali v tej Bratislave a niečo tu aj urobili. Sám som prekvapený trošku, že som sa dostal vôbec do výberu, lebo takéto hodnotenie si myslím, zaslúžia takí starší ľudia, čo ma trošku láká, že či náhodou už nie som ten starší, či som sa už nedostal do tej kategórie, kde už ľudia preberajú ceny, lebo už stárnu, takže aby to stihli pred smrťou, tak sa im dostávajú ceny, tak dúfam, že to tak nie je. Ale je pravda, že Bratislavu milujem a že som to vyrastal, že to hral vo všetkých divadlách, národnom, na prvej scéne, vo veste, teraz hrám teatrový stand-up, takže všetky tieto kultúrne stánky, ktoré tu sú, som absolvoval a pracovne a dúfam, že som poznával dosť radosti Bratislavčanom a dúfam, že ešte aj dlho bude. A som rád, že teda tá anketa je, že sa nepíše len o tom, kde kto s kým, ale že sa píše aj o tom, že kde kto a čo urobil dobre. Pán Kramár, čo vy na Bratislave tak najviac milujete? Hovorili ste v tom svojom príhovore, že práve sa cítite trošku cudzí niekedy v tých medzi kultúrami. Ja milujem veľké metropoly, kde je veľa kultúr a veľa jazykov a veľa cudzincov, to je tam v Prahe. Ale Bratislava je milá v tom, že to centrum je naozaj malinké, ono nie je veľké a že to leto milujem, to, keď sa to premení vlastne na jednu veľkú kaviareň, celé to Korzo, a že keď sa tam prejdete, tak ešte stále stretávam tých starých mojich dobrých kamarátov bratislavských. Že v tej Prahe je predsa len človek taký v anonimite veľké, je to také v tých veľkých mestách, je to také cudzie, no, predsa len. Ale tu viete, prejdete sa potom Korzo a naozaj stretnem 10, 15, možno aj viacej starých známych, ktorých som treba ešte nevidel a máme si čo povedať a zaspomínať. V tomto je Bratislava, myslím si, veľmi milá a veľmi pekná. Pozdravujem čitateľky ženského webu a ďakujem vám všetkým milé dámy, ktoré ste poslali vás aj mne. Samozrejme ďakujem aj za všetkých ďalších mojich nominovaných partnerov, ktorí tiež boli ocenení. Veľmi si to vážime a som rád, že som vašim spoluobčanom tejto krásnej Bratislavy. Pozdravujem.